Pane, jak splní svoju povinnosť. Životy spasiť, Pane, daj, že mi vždy si mi dosť. Náruči vyniesť dieťa, kým ešte nevyprší čas, ale aj starca, matku, ktorá má sivý vlas. Ak z tvojej vôle má sa stať, že sám pri tom život stratím, požehnaj, Pane, mojej rodine a láskavou rukou vrátim to, čo pri plnení poslania som im dal. Vážení hostia, dobrovoľní hasiči, vážení prítomní, prajem vám príjemný, dobrý deň. To bola modlitba hasiča, ktorá ma zaujala svojim obsahom. A preto som si dovolila začať dnešnú slávnosť prednesom práve tejto modlitby. Aby sme ocenili ich ľudskosť, humánnosť a ochotu pomáhať pri hasení požiarov, pri živelných pohromách, haváriách a možno, alebo hlavne pri záchrane ľudských životov. Heslo hasičov, Bohu na slávu a blížnemu na pomoc, má veľký význam a riadia sa dodnes ním hasiči na celom Slovensku. Ale skôr, ako začneme hovoriť o histórii či novodobých dejinách dobrovoľného hasičstva v našom meste, dovolte mi privítať našich vzácnych hostí, ktorí na túto slávnosť prijali naše pozvanie. Veľmi si ceníme, že pozvanie prijali a dnešnej slávnosti sa zúčastňujú zástupcovia územnej organizácie dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky zo Žiaru nad Hronom. A teda vítam jej predsedu, pána Vladimíra Mikuláša a tajomníka bakalára Mareka Zaďka. A dnešnej slávnosti sa zúčastňujú aj zástupcovia samospráv z okolitých obcí. No a teraz nastal ten čas, aby sa vám v tejto slávnostnej chvíli pri príležitosti oslav 140. výročia vzniku dobrovoľného hasičského zboru mesta Žarnovica prihovorila primátorka, inžinierka Alena Kazimirová. Pani primátorka, odovzdávam ti slovo. Nech sa páči. Vážení hostia, súčasný i bývalý člen dobrovoľného hasičského zboru Žarnovici, milí priatelia. Všetci v určitej dobe prežívame vzácne chvíle, určité životné mezníky, keď treba trochu postáť, zamyslieť sa a zaspomínať si na chvíle a udalosti v živote ľudskej spoločnosti, na ktoré nechceme a nemôžeme zabudnúť. Medzi takéto chvíle patrí i dnešné stretnutie súčasných tých bývalých hasičov, členov dobrovoľného hasičského zboru, pri príležitosti už 140. výročia založenia dobrovoľného hasičského zboru mesta Žarnovica. Hasičom minulosti, ale aj v dnešnej dobe pripadá neľahká úloha chrániť životy a majetok ľudí. Poznáme to z histórie a možno i z vlastných skúseností, že často veľké hodnoty vytvorené ľudskou prácou boli požiarmi či inými prírodnými živlami zničené. A preto aj podľa historických záznamov naši predkovia zvážali potrebu takéhoto spolku a v roku 1884 vytvorili hasičský zbor mestečka Žarnovica za účelom chrániť životy a majetok pred požiarmi a živelnými pohromami. Ľudia si boli vedomí, že čeliť týmto živlom je možné iba kolektívnou ochranou. Najmä v menších mestách a obciach toto práve dobrovoľní hasiči, ktorí sa k požiaru či iné životné udalosti dostanú možno skôr ako profesionáli. Veľa záleží aj na osobnostiach, ktoré dokážu skvelých nadšencov ochotných pomôcť, vzbudiť do svojich členov ochotu dobrovoľne pomáhať, obetovať svoje voľno a to s podporou svojich rodín, ukázať a dokázať, čo je to priateľstvo, zodpovednosť, povinnosť rečične pomôcť človeku. S dobrovoľnými hasičmi sa stretávame nielen pri hasení požiaru, povodniach, haváriách či iných záchranných akciách, ale sú to viditeľní aj pri organizovaní rôznych kultúrno-spoločenských akcií v jednotlivých mestách či obciach. Venujú sa mládeži, vychovávajú na svojich nástupcov, ukážkami hasičskej techniky budujú záujem širokej verejnosti, svoju kondíciu si overujú na rôznych hasičských súťažiach. Vy ste tí, ktorí ste v našom meste oblasti požiarnej ochrany zanechali svoje stopy, tvorili ste históriu oblasti dobrovoľného hasičstva
a šírili svojimi skutkami, zástavmi, svojimi činmi dobré meno nášho mesta. Uvedomujem si, že vzhľadom na svoj vek ste prenechali štafetu svojim nástupcom, mladším členom hasičského zboru. A je mi veľmi ľúto, že niektorí z vašich ešte dávno členov už nie sú medzi nami. Ale o toto sa nevyhneme v žiadnom čase. Avšak kutá priateľstva, ktoré ste v minulosti vytvorili, vám vytrvali dodnes a si nesiete celým životom. Vážení priatelia, zácni naši hostia, čas neúprosne odmeriava chvíle nášho žitia a nie okamihu, ktorý by sme mohli vrátiť späť. Ale vo svojich spomienkach ich môžeme prežívať znova a znova. A ja verím, že dnešný deň nebude len dňom spomienok, ale aj dňom príjemného stretnutia, že nebudeme iba spomínať, ale budeme spoločne hovoriť aj o tom, čo by bolo treba ešte urobiť pre dobrovoľné hasičstvo, pre spoločné záujmy. Prežite dnes, vážení hostia, milí prítomní hasiči rôzneho veku, žiarnovici krásne chvíle, nech sa vám míňajú pomaly, aby zvýšil čas na všetko, čo si chcete ešte povedať. Všetkým želám hlavne veľa zdravia, úspechov a radosti do života. Vyjadrujem vám hlbokú úctu a poďakovanie za vašu dobrovoľnú, humánnu a záslužnú činnosť pre spoločnosti. Za želanie všetkého najlepšieho vám ešte raz ďakujem, že ste prijali moje pozvanie. Ďakujem vám za účasť na dnešnom slávnostnom stretnutí a prajem vám pekný zvyšok dnešného dňa. Poprosím kolegyňu, aby vlastne vyzvala postupne tých jednotlivých hostí hasičov. Vážení hostia, dobrovoľní hasiči, tu na stole leží pamätná kniha mesta Žarnovica, do ktorej zapisujeme vzácne a mimoriadne udalosti v živote mesta Žarnovica. Dnešná slávnosť medzi takéto slávnostné udalosti bez pochyby patrí. Pre zachovanie pamiatky na dnešný deň vás, vážení hostia, dobrovoľní hasiči, prosím, aby ste sa do pamätnej knihy podpísali a zároveň z rúk primátorky mesta, inžinierky Aleny Kazimírovej, prevzali pamätné medaily. Prosím zástupcov územnej organizácie dobrovoľného požiarneho zboru pána Vladimíra Mikuláša a bakalára Marika Zaďka, aby sa prišli v pamätnej knihy podpísať. Pán Jozef Harý. Prosím teraz pána Ladislava Danka. Ďakujem.
A pán Martin Pročka. Idem sa ja podpísať do tej pamätnej knihy. Áno, pani kolegyňa Radrejová, my sa vaši podpíša. Tak dostala som teraz pekné vyznanie. Dostala som pekné vyznamenanie. Alebo vyznanie od pána starostu z Obřenice. Takže... Ďakujem. Vidíte, nakoniec... Zdeme ocení, ale pozakovalené medaily súčasným členom dobrovoľného hasičského zboru v Žarnovici. Prosím pána Miroslava Greča. Starostovia, pani riaditeľ, kolegovia hasiči a ostatní prítomní. Dovoľte, aby som mene dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky poďakoval. Poďakoval členom, ktorí boli pred nami, ktorí ťahali tento vagón, tento vlak požiarnej ochrane a poďakoval súčasným členom. Ja viem, čo to obnáša a chcem poďakovať hlavne rodina všetkých členov, pretože sklobiť v dnešnej dobe prácu, rodinu a službu v hasičstve nie je jednoduché. Vyžaduje to veľké úsilie a porozumenie hlavne u rodinných príslušníkov. Do rúk veliteľa čestné uznanie prezídia dobrovoľnej požiarnej ochrany a menej územnej organizácie odovzdal medailu za prikladnú prácu. Prosím veliteľa, na postupne. Ďakujem a chlapi, príjemnú službu a vráťte sa domov vždy zdraví. Teraz by som ešte poprosila zástupcu dobrovoľného hasičského zboru zo Žarnovice, takisto o príhovor. Prosím, pán Miroslav Greč.
Bohu na slávu, bližnému na pomoc, týmto heslom sa riadia žarnovickí hasiči, ktorí svoju činnosť začali písať pred 140 rokmi. Dobrovoľný hasičský zbor je najstaršou záujmovou a humánnou organizáciou v našom meste. Za 140 rokov trvania hasičského zboru sa v ňom vystriedali mnohé generácie. Od jeho založenia v ňom pracujú obetaví ľudia vo svojom voľnom čase. Spomienka na vznik nášho zboru pramení z lásky k tomuto mestu a úcty k našim predchodcom, ktorí za ťažkých podmienok zakladali túto organizáciu na zásadách lásky a úcty k človeku, k jeho práci, k životu, zdraviu a majetku. Veľkou katastrofou žarnovici bol požiar v roku 1845, keď zhorelo 75 domov. Prvý zásah požiarníkov je známy z roku 1879, druhý z roku 1881 požiarom boli zničené domy a tiež aj hospodárske budovy. Požiare sa podarilo uhasiť pomocou malých a väčších ručných stiekačí. V tom čase už existoval dobrovoľný hasičský spolok. V roku 1887 sa spomína jeho prvý predseda lesný radca Julius Tomčan. Funkcionárov boli zvolení veliteľ Ľudovít Petrovský, podveliteľ Gábor Ciller a jeho členovia Jozef Kaldrovič, Pavol Macháč, Rafael Štrbík a Julius Lábaj. To bol stručný prehľad histórie dobrovoľného požiarného zboru v meste Žarnovica z úcty k našim predchodcom a zakladateľom hasičstva v meste. Novodobá história dobrovoľného požiarného zboru v Žarnovici sa začala písať po roku 1958, kedy bola dokončená a daná do užívania nová hasičská strojnica, ktorá je postavená na pozemku dnešnej. Dobrovoľný hasičský zbor pod vedením pána Šavolta, Rypeského, Danku, Suchého pokračoval vo vykonávaní činnosti na úseku represie tým, že sa členovia zásahovej jednotky zúčastňovali pri hasení požiarov v lesných porastoch, vo Vyhniach, Dolných Hánoch, Pšenici, Veľkom poli. A tiež sa jednotka zúčastnila zdolávania požiarov v okresnom priemyselnom podniku Banská Štiavnica, OSP Žiar nad Hronom, v rodinnom dome Podružie Hámrok, požiar v Preglejke Žarnovica a v mine Žarnovica a mnoho ďalších. Popri zásahovej činnosti členovia DHZ odpracovali veľa hodín na údržbe pridelenej techniky, tiež členovia nezabúdajú na prospešnú činnosť pri práci s mládežou, veď niektorí mládežníci po dosiahnutí dospelosti sa stali plnohodnotnými členmi DHZ v práci s mládežou. V súčasnej dobe na tomto úseku veľmi dobre pracuje pán Gregor, ktorý už niekoľko rokov vedie krúžok mladých požiarníkov pri základnej škole. V roku 2000 prevzali vedenie DHZ pán Simon Vyštík, Gregor z vedajšieho vedenia, nakoľko títo členovia výboru dosiahli ďalší vek a nemohli sa plne venovať povinnostiam vedenia DHZ. A tiež bývalým členom DHZ, ktorí v rámci svojho osobného voľna na úkor svojich rodín venovali a venujú sa ušľachtilé činnosti pre blaho svojich občanov, veľké poďakovanie. Teraz ešte na záver, aby sme si všetkých zapísali pri tejto dnešnej slavnostnej príležitosti dva metry knihy, prosím, aby sa podpísal aj pani primátorka, inžinierka Alena Kazimírová. A zároveň prosím, aby sa prišli podpísať aj zástupca primátorky, magister Vladimír Černák a prednostka, magisterka Monika Sládečková. Vážené dámy, vážení páni, priatelia, dobrovoľní hasiči, vážení prítomní. Zápisom do pamätnej knihy a odovzdaním pamätnej medaily sa naša slávnosť končí. Hovorí sa, že človek je vtedy človekom, keď nemyslia na svoje problémy, pomáha iným, podelí sa dobrý skutok, priateľský úsmev, prosíva okolo seba svoje schopnosti do spoločenskej užitočnej práce pre ľudí a rozkvet svojho mesta či obce. Tak vás ešte raz poprosím o taký priateľský ľudský potlesk pre nás všetkých. Mene vedenia mesta a ostatných organizátorov vám všetkým ďakujem za účasť na dnešnej slávnosti a ďakujeme, že sme mohli prežiť tieto pekné a zásne chvíle spoločne s vami a pripomenúť si po tom významné výročie v živote dobrovoľných hasičov. Tak. Poďte. Ticho.
To nie je ako v škole. Ja viem, čo sa uvedím.